Róza už zvláda neštekať, keď držím klacík alebo hračku v ruke. Teraz ju naučím, aby mi hračku nebrala, keď ju držím v ruke, položím ju na zem alebo ju zdvíham zo zeme. Môj postup je založený na dvoch princípoch. Poprvé, hračka je moja a Róza mi ju nemôže bez dovolenia zobrať, ani keď ju držím, ani keď ju položím. Má jasný signál, ktorý jej hovorí, že teraz si tú hračku môže zobrať. A po druhé, Róza chce, aby som jej hračku hádzala. Pokiaľ mi bráni hračku zdvihnúť alebo mi ju kradne z ruky, celý proces sa iba zdržuje. Pokiaľ je trpezlivá a nechá ma hračku zdvihnúť, hračku jej i hneď hodím, takže dosiahne to, čo chcela. Toto video s hračkou som natáčala pár dní potom, čo som natočila video v lese s klacíkom. Vidíme, že Róza už predo mňou neuteká, ešte mi nedáva hračku úplne ochotne, ale nakoniec sa k tej hračke dostanem. Má na sebe vodítko, aby som prípadne mohla vodítko pristúpiť a dostala sa k hračke jednoduchšie. Ona tak vie, že predo mnou nemôže utiec a ochotnejšie sa prispôsobí a hračku mi dá. Má ešte tendencie hračku mi brať, pretože si myslí, že tak celý proces urýchli a hračku jej hodím. Preto to stále skúša, ale vidí, že to nikam nevedie, ja som dôsledná a hračku jej hodím iba keď rešpektuje, že mi ju nesmie brať a je kľudná. Na to, aby si zvykla, že platia nové pravidlá, potrebuje stovky pokusov. Ja s tým počítam a opakujem celé cvičenie stále dokola. Nevnášam sem žiadne divoké emócie, som kľudná, trpezlivá a dôsledná. Róza robí pokroky, takže som spokojná. A tu už hračku dostáva a je tu aj náznak toho, že mi ju chce priniesť. Veľmi pekné. Dej. Hezky. Róza je miláčik a toto vrčanie je iba hravé. Používam vykrútenie aportu, aby som ho dostala, stále ho nepúšťa automaticky sama. Požadujem, aby bola kľudná aspoň 2 až 3 sekundy, až potom jej aport hodím. Tak poď. Dej. Šikovná. Dej. Hezky. Nesmíš? Super. Nesmíš. Hezky. Ne? Moje. Výborne. Na? Róza sa nechce svojho starého postupu len tak vzdať, pretože je pre ňu pohodlný, je na neho zvyknutá a takisto vie 100%, že funguje. Môj postup je pre ňu nový, rozhodne pre ňu nie je pohodlný, pretože vyžaduje, aby bola kľudná a trpezlivá a to ona pri hre s aportom rozhodne nechce. A takisto nemá istotu, či funguje. Potrebuje preto veľa pokusov, aby si to potvrdila. Ej, nedelej to. Ja myslím, že jej to ide výborne. Ešte pár dní tréningu a bude to na jedničku. Kulka, dej. Perfektné. Poď ešte drobné zaváhanie, ale už to bolo moc dobre. Šup. Tak ešte, Róza, dej. Hezky. Ne, nesmíš. Tak, nesmí. Ne. Nesmí. Ne, Róza. Hezky. To je ono, nesmíš. Ne. Neber mi to. Hezky. Šikulka. Na. Šikovná, poď. No poď, prines. Róza, prines. Ty si šikovná, áno. No, a dáš mi to? Som zvedavá. Rózo, dej. Šikovná, šikovná. Tady. To je dobre. Hezky. Dej. Tak je, dej, správne. Nekradnúť. Ne. Teraz to držím ja, je to moje. Tak, na. Perfektná, šikovná, poď. Róza, přines. Výborne. Ešte, poď tady.
To je šikovná. Dej. Tady, dej. Hezky. To je dobré. Dej. Tak je dej, správně. Moc dobré. Hezky. Šikovná. Hezky. Ne. Výborně. Tak, Roza, na. Hodná holka. Moc dobré. Vymeníme za pamlsek, jo? Žádné skákaně. Tak. Tak, můžeš. Papaj si to a odložíme. Stačí. Schováme do baťušku. Stačí.